Vestibul základnej školy Lučná vo Vranove nad Topľou sa v týchto dňoch zmenil na výstavnú sieň výtvarného umenia, konkrétne na výstavu pozoruhodných diel výraznej osobnosti pop-artu Andyho Warhola. Šikovní žiaci školy pod vedením svojich učiteľov sa pustili do práce, aby za zhruba 3 týždne namaľovali asi 1000 kópií diel tohto známeho amerického maliara. Bola to síce poriadna fuška, ale výsledok stojí za to. Treba zručnosť, vedieť, ako čo namaľovať. Každý detail je potrebný a trvá to aj dlhý čas na to, kým sa všetko vymaľuje a všetko to perfektne vyzerá. Výstavu doplňajú aj vlastnoručne zhotovené obľúbené predmety Andyho Warhola. Čerešničkou na torte je socha tohto uznávaného umelca v životnej veľkosti. A aby bol umelecký zážitok dokonalý, prítomným žiakom sa prihovoril aj samotný Andy. Prezradil im veľa zaujímavých informácií o svojom živote a tvorbe. Napríklad aj to, že jeho korene siahajú na východné Slovensko, keďže sa narodil americkým prisťahovalcom rusínskej národnosti z obce Miková. Moja matka nikdy neprestala hovoriť rusínskym nárečím a rada ma oslovovala Andrejku, podpisovala niektoré moje diela a jej rukopis s pravopisnými chybami bol ocnený od Art Director z Kúbu. Mojím typickým oblečením bol čierny roľak a modré rifle a v 20 rokoch som si dal prefarbiť svoje vlasy na sivo. V 20. storočí som tvoril trojicu nepopierateľných géniov s Picassom a Dalím. Maľoval som to, čo som mal najradšej. Medzi moje diela patrili plechovky, polievky, Campbell Soup, bolo to moje najblúbnejšie jedlo. Na prvej výstave vo West Hollywoode sa objavilo 32 rôznych obrazov polievky Campbell. Maľoval som ešte portréty slávnych, peniaze, novinové ustrižky, fľaše Coca-Coly či iné predmety. Z tvorby Andyho Warhola ma najviac zaujali tam tieto punky, lebo minule som ich už spočítal a neverím, že Andy Warhol môže nakresliť 612 stupánok. Mňa najviac zaujali tie psy, že sa mu tak chcelo kresliť. Že mal každý deň aj na večeru, aj na obed polievku. Že mal parochňu a že mal rád kolu aj polievky. Najviac ma zaujímalo, ako tvoril svoje diela, ako technikou, no a povedal mi, že ju tvoril technikou sieťotlač. Sieťotlač je aktuálne obľúbenou výtvarnou technikou na tejto škole. Výroba obrazov týmto spôsobom sa rozbehla na plné obrátky a vyskúšať si ju môže každý, kto chce. Sieťotlač je hlavnou technikou, ktorú používal Andy Warhol, tak sme si to vlastne vyrobili na hodine techniky a pracujeme s tým a ukazujeme to deťom. Zaujímala ma tá presnosť toho, že keď máte tú sieťku, tak vám to krásne vyjde a vytlačí sa na ten papier to, čo ste mali na tej sieťke. Začíname touto výstavou sériu ďalších výstav a vlastne odchádzame od digitálu ku štetcu. Chceme naučiť naše deti a rodičov, aby kupovali deťom farbičky, štetce a farby a aby takto spájali činnosti, ktoré potrebujú do života. Máme predstavu, že toto všetko, tá tvorivosť nezanikne a to dieťa si ju niekde v živote pohľada, tak ako disciplínu, ktorú potrebovali títo žiaci a učitelia pri tvorbe týchto vecí, ktoré sme tu dnes vám predstavili.